Zdravím ľudia, teda dobré, aj tam z nového videa Let's go. Dneska sa pozrieme na nový update, ktorý sa nám prišiel do tejto hry, volá sa Jelly Update. Pridali nám nového huge axolotla, jellypetov, nový secret jellypet, potiony, merchanta, coiny, hoverboard, huge hunter, game pass a change fixet. Toto je podľa mňa jeden z tých menších updateov, už asi nevedia, čo majú poriadne pridávať, tak už pridávajú tieto veci. Takže ako prvé sa pozrieme, že tu máme vlastné jelly tieto, tu pôjdete proste semka a pôjdete hore a tu na je jelly event, kde si môžete kupovať tieto veci, určite najprv doporučujem si aspoň kúpiť toto krát vám multiplayer, player, potom more jelly coin piles, potom si kupovať tieto kráty a potom keď tak ak chcete, tak môžete rybarčiť. Tieto ostatné veci sa moc nevyplatia, ešte tu na ksiaha môžem kúpiť super jelly coins, že za rolovanie tak budem mať o dosť viac jelly coinov. Teraz už to není spravené jak v Halloween evente, že ste tam museli proste si dať halloweenské vajíčka, aby ste získavali z rolou petov, teraz už proste získate aj z normálnych. Samozrejme, keď vám padne jelly pet, ktorých si tam potom musíte nakupovať, tak vám padne o dosť viac tých coinov, samozrejme. Potom nám tu pridali samozrejme nového merchanta na tieto jelly potiony, tu máme dokonca jelly luck potion, ktorý nám pridá o 200% väčšie šťastie, coiny a damage. To samozrejme všetko poznáme, sú dosť OP, takže ja to doporučujem si určite dávať. Potom, keď pojeme semka toho indexu, ako som vravel, tak nám pridali nového huge jelly axolotla, na ktorého vidíte reakciu, či na ktorého vidíte animáciu práve teraz. A dúfam, že sa vám tá animácia páči, ale není podľa mňa jedna z tých lepších, napríklad ako má Galaxy Actual, ten má podľa mňa lepšiu. Máme tu aj tieto jelly vecičky, ktoré sú docela good, akože padáva z toho extrémne veľa coinov, nevrávim na to vôbec nič. Ešte by sme sa mohli rovno pozrieť do toho page juiceru, lebo už tu mám aj Incelak Potion 4, neviem, či mi to bude stačiť, ale asi pochybujem, to musím dať až 12 petov. A uvidíme, či a stačí mi to bude. Máme jeden Instalak Potion 4, takže si ho určite ideme otvoriť. Takže určite ideme semka najprv. Dáme si Instalak Potion 4, Cocktail, dáme si Blazing Dice, Rainbow Dice, Golden Dice a určite nejaké pomaranče na šťastie. Dáme si Shiny a dáme Roll. Poďme, čo nám padne. A je tu 1 ku 550 000, čakal som trošku viac, nevravím nič. A ešte, to je asi a ešte keď sa pozrieme do exkluzívneho shopu, tak nám pridali nový Huge Hunter. Cena je presne taká istá ako v Petsimulatoru 99, ak by ste nevedeli náhodou čo to robí, zväčšuje vám to šancu na Huge'a. Docela dosť, určite je to zase extrémne pay to win, ako vždycky, proste zase prišiel pay to win update. Táto hra kvôli tomu podľa mňa určite umrie, lebo je extrémne pay to win. Hlavne ten Forever Pack je dosť pay to win a pridali nám aj Jelly God Potion na toho Huge'a. Napríklad MG Fitmanovi, takomu youtuberovi, určite ho poznáte, tak mu padli 3 hjúčky plus Secret a plus nejaký OP pet v jednom rolu, akože má Pentadice, hej, to je, čož je dosť tiež OP. A to je všetko z tohto updateu, keď si tak povieme. Pridali nám proste iba tieto veci, hoverboard, to nikoho nezajíma, fixy a také. Takže aby toto videjko nebolo také krátke, tak si tu dáme opening, tak 40 Instalak Potion 3, takže uvidíme, čo nám padne. Že ja tam dávam všetky Blazing Dice, to bude presne 40. Dávam tam 25, 10 a 5 Instalak Potion 3, takže to máme krásne 40. Dávam tam nejaké Rainbow Potiony, tých nemám moc a dávam tu určite čo najviac týchto Golden Potionov, tých mám miliardu. Ešte by sme sa mohli pozrieť, či náhodou si nemôžeme vycraftiť ďalšie Rainbow Dice, lebo to nám určite príde nejaké šťastie, takže nechceme určite moc šťastia strácať. Že si tam určite čo najviac tých petov dáme, či poušnou a skúsime, že koľko ich môžeme vykraftiť. Môžeme ich vykraftiť ďalších 11, takže krása, že budeme mať o dosť lepšie, väčšie šťastie. A teraz koktel máme, všetko tu na krásne máme, poušne máme, petov najsilnejších máme kvipnutých.
Takže tak, takže dávam rolovať a uvidíme, čo nám padne. Dúfam, že nám padne aspoň 1 ku 25 miliónom 5, alebo nejak tak. Bude to docela dosť veľký opening. Takže dúfam, že nám niečo dobre padne. Zatiaľ nám nepadajú moc dobré veci. Zatiaľ, dokým nám nepadajú dobré veci, môžete hodiť like, odber, zdieľať toto video svojim kamarátom a keď tak po prípade sa joinúť na môj Discord, kde sú extrémne často giveaway o 40-30 miliónových petov. Napríklad pred chvíľkou tam bola giveaway o 135 miliónového peta. Takže určite sa joinite na môj Discord, ktorý máte dole v popisku. A teraz niečo dobré, možno jedna ku miliónu Jelly Shiba, kámo. Pozrite, koľko nám to dalo tých Jelly Coinov. Až 3 milióny. Takže nice. A ďalší. 1 ku 7,7 miliónom 5. Nice. Už sa to začína krásne rozbiehať. Nice. Ešte máme 31. Ale poďme si teraz otvoriť tieto loot šestky, kde mám 49 krystál kľúčov, potom si aj tieto čestky aj otvoríme. Takže ideme to skúsiť, čo nám z toho padne. Dávam tu najprv Unlock 1, uvidíme, či z toho bude probiť, alebo nám padne Secret Potion. Už som zistil, kde je tá Secret lokácia, je to tu, ale musíte mať Secret kľúč, ktorý vám môže padnúť z tejto čestky, alebo si ho kúpiť na place. Dávame 5 teraz, uvidíme, či nám padne Secret kľúč. Videl som tam koktail, nejaké Rainbow Potiony, Jelly Potiony, Blazing Dice, Rainbow Dicey a nejaké tieto Rare Fishing, tieto. Nič dobré. Dávame ďalších 5, uvidíme, čo nám krásne padne. Pome, aspoň Golden Prud, alebo dačo mi dajte. Videl som tam aj nejaké Instalak Pušny. Nevadí, dávame teraz 10, takže uvidíme, nejaké jeden krystal k nám zostal. Jelly Pušny, 3 krystal kľúče sme dostali naspäť, takže krása, koktail. Aspoň budem bohatý, XD po tomto. A viem, že nám padol Luck Potion 5, takže si ho určite dáme, nech má väčšie šťastie, aktivujeme si aj ten koktail. Dúfam, že nám to niečom pomôže, máme 35 Rainbow Dice, takže nice. Dáme Unlock 5 ďalších, pome. Nejakú dobrú vec, poď, dajte mi dačo dobré. No, nič dobré nám nepadlo. Vidíte, akože ten Golden Fishing Rod nie je úplne najdrahší, ale 260 tisíc gemov hodí sa a bude o dosť ľahšie sa rybarčiť a o dosť lepšie. Ani Instal Potion 4 nám zatiaľ nepadli, takže koľko máme ešte kľúčov, pozrieme sa. 27, no tak videl by som teda ďalších Unlock 10. Pome! Nejaké Rainbow. Poď, daj dačo dobré, koktail. Kámo, absolútne nič dobre tam nepadá, akože extrémne veľa tých Jelly Potionov mi padlo práve. Mám 85 Jelly Breakables, čo s tým mám robiť, to si všetko inak dám. A mám naspäť Blazing Dice Potion, už ich mám 62, takže krása. Aspoň z toho budem troška bohačí na itemy a potiony hlavne. Že krása, aspoň toto. Takže poďme, dáme posledných 10. Poď, dačo mega dobré. Blazing Dice, Rainbow. Rainbow Dice sa extrémne hodia, to nevravím nič na to, ale kamo nám nič absolútne nepadá. Ty kokos. Niektorým tu z 30 takýchto kľúčov padol ty kokos. Že Secret kľúč, takže máme posledných 9 kľúčov. Ešte nám jeden zostal. No a nič z toho dobre vidno, že nepadne. Nejaké Luck Potion, Rainbow. Nič dobre. Faster Rolls. Absolútne nič. Dobre, ešte máme posledný krystal kľúč, takže ho otvoríme. Dve Blazing Dice a ešte nám padol asi jeden, že dáme znova. A nič dobré. Absolútne nič dobré. Akože aspoň mám 99 Rainbow Dice poušnou, takže aspoň mám dosť poušnou krásne. A nejaké 99 týchto, 34 týchto. Aspoň dač nám popapadal a mohol padnúť aspoň ten Golden Prut. Keď nie Secret, tak aspoň Golden Prut. Že teraz ja tam hodím ďalších 25 alebo ešte ďalších 10, aby sme mali presne aj Rainbow Dice-ky. Máme teraz maximálne šťastie, čo môžem mať, ešte krát 2, takže dávame zase ďalšie roly a uvidíme, čo nám teraz popadá. Inak, keď tak dole do komentárov napíšte váš nick na Petsgo, dáme si v tomto videjku súťaž o 40 miliónové... Oh, vajíčko, vajíčko, vajíčko! Vajíčko! Jeden! Kamo, vajíčko! Čo tam bude? Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je? 1 ku 55 miliónom. Nice, ja si to screenshotujem Insta. Kamu, ja tu chcem niečo povedať a mne padne takýto dobrý pet. Ja som to absolútne nečakal. Ty kokos. Kamu, nice. Fakt nice. Rozmýšľam aj, že si kúpim Double Dice, ja to ešte uvidím.
ale nice, 55 miliónový pet, mega dobrý drop, takže ja som mega spokojný. No aby som toto povedal, že kľudne pod toto videjko napíšte váš nick na Roblox, ja v ďalšom videjku vylosujem výherca 40 miliónového peta, takže dúfam, že budete mať šťastie. Keď tak, musíte k svášmu niku napísať ešte slovíčko 50, či číslo 55 miliónov. Stačí 55 m, hej. Ak to u vášho niku nebude, že 55 m, tak nemôžete vyhrať, ale samozrejme, ak tam nebude váš nick, tak tiež nemôžete vyhrať, to dáva logiku. Že pome. Inak, ak by ste mali God Potion a tradili by ste ho za hjučky do Pet Simulatoru 99, tak mi dajte kľudne vedieť, aby sme si ho otvorili na videjko. Ale záleží, že akú dáte cenu, hej, keď tak mi napíšte na Discord. Asi nad 5 hjučok alebo 10 hjučok nepôjdem, neviem, asi je to pre vás možno aj disprofit, že dávam moc malú cenu. Aha, 9,5 miliónov Mortus, krása, nový pet do indexu, aspoň plníme index krásne teraz. Plníme si aj levely, padajú nám dobré veci, už máme 1 milión coinov, takže ak by ste dačo mali, alebo ak by ste mali napríklad secret kľúče, alebo krystal kľúče, tak mi určite dajte vedieť na Discord, že ja sa s vami lúčim v tomto videu, určite dajte like, odberzdiate toto videjko svojim kamarátom, pripojte sa na môj Discord, dajte mi určite dole vedieť, ak máte dačo z tých vecí, čo som vravel. Ak chcete vyhrať 40 miliónového peta, tak napíšte určite dole váš nick a teraz nám padne 1 ku 1 miliónu, takže nice. Takže toto bude všetko pre toto videjko a sa s vami lúčim. A čaute!